chill. Toi. D'accord. Non. Toto čo? A to som zapol zvuky, no. OK. Dogmat bunker, no. Klip. Neukazujú koľko. Neukazujú koľko. A cooldown sa znižia. They're ready for us. We'll show them how it's done. No, it's a shame. Neviem, ako toto vzdychám. Vypadá, že mám nejakú čiernu hlavu. Prepped and waiting. Toto je problém.
u tohto. Že on nemá žiadnu... Žiadny heal. No absolútne žiadny heal. No neviem, na to si mi prípada ako úplne k hovnu. Ťažko to nájde pri ich. No level 2 mám. A neviem ako to. To nejako mám chuť to nejako. Vôbec. Vôbec. Na to, že on... Čo? Ja nič proste, oslobodím vás, no ďalšie. Tak. Okay.
37, čo je 37. Nekoho je úplná pohoda. Ty mali takú sauna, ako mám ja. To je bolo niečo. Vítajte! Vítajte! Second. Second. Mučo v kľude, ako päť šmízov. Mucho!
pozdravíš Mizi. Где она видно твоя? Чё ж прикалываешь? Ладно, Кузьмина там. Кузьмина там. Супротивен 2. Алба гол. Лосина. Still taking over. Draw the long run, bitch. Fuck. Go. Fuck. 20 years, I mean. Yeah. Где та чё, видно то? Ого. Ай, сон видит тебя. To jsem tě, že vůbec nechce robiť. Mám pravdu povedať. Yeah.
Mutants bringing trouble from the east. No. Czyli że możemy gadzić, no. Dobra. Kukaj se da je najveći šmak. Zdecimovaní sú, vytrtení sú. Čo tu máme? Nič? No, máme tak veľa. Koľko blídu. To je áno. Toto. Povečky finišujem. Mám peťku.
odkryl. Vystačí v Halbagoga. Hotové. Môžeme zvybaviť. To je ono. Pičový olej, nájde v sáčke sa. Ak som mal predtým modrú zelenú farbu, tak teraz mám veľmi divnú tiež. No v podstate už mi chýba iba Bogovia. OK. No to. Is my wife okay? She was sick, but I don't see her. No čo? Now's our chance to do some damage to it.